Milí priatelia a poslucháči relácie Lucia Mitro RSU pre Rádio Slovakia USA. U mikrofónu je Lucia Mitro. Je o mne všeobecne známe, že sprevádzam mojich klientov pri zveľaďovaní energetického, duchovného aj fyzického tela. Vítam vás v mojej relácii, kde by som chcela s veľkou radosťou privítať pre mňa veľmi vzácnych hostí. V dnešnej relácii sa spolu s Michaelou Lauren a Evkou Ondruškovou porozprávame na tému anielov. Dovolte mi, aby som vám predstavila moje dve krásne duše. Michaelka Lauren. Ahoj, Michaelka. Ahoj, Lucka. Krásne ťa vítam, Lucia Mitro RSU. Ďakujem. Som veľmi rada, že môžem byť časťou tejto nádhernej relácie o anieloch. Pekne ťa vítam. A Evka Ondrušková. Vítam ťa, Evka. No ahoj, Lucka. Ja sa teším, že môžem sa zúčastniť tejto relácie, pretože je to určite zaujímavé rozprávať o takýchto bytostiach, ako sú anieli. Zaujímavé rozprávať sa o anieloch s anielmi. Na začiatok si všeobecne priblížime tému aniel a potom si o tejto téme spolu porozprávame. Dnes si priblížime tematiku anielov. Na začiatku nás stručne oboznámim s touto témou a potom poprosím mojich dnešných hostí o hlbšie zamyslenie. Anieli. Kultúry mnohých krajín majú nespočetné príbehy o stretnutí s anielmi. Historické záznamy, Biblia a ústne podania sú odovzdávané z generácie na generáciu. Anieli majú vplyv na naše najvyššie zmysly, inšpirujú naše najvznešenejšie myšlienky, odrážajú naše najväčšie túžby. Anieli môžu prísť v snoch alebo náhlom záblesku inšpirácie. Môžu prísť vo forme svetla, ale aj prostredníctvom cudzinca, ktorý sa objavil práve vo chvíli najvyššej núdze. Čo je vlastne aniel? Slovo aniel znamená posol. Anieli sú poslovia, ktorí oni sami môžu byť ten odkaz. Niekedy môžeme povedať, že sú to Božie myšlienky. Sú to sväté bytosti, ktoré plnia úlohu Božej služby, Ducha Svätého a dobra. Prinášajú správy nádeje a radosti. Takže aký je vlastne zmysel anielov? Účelom našich anielov je poskytnúť útechu, vedenie a ochranu. Každý z nás má aspoň dvoch anielov s nami. Jedným z nich je náš aniel strážny alebo sprievodca. Sú prítomné u nás od narodenia až do smrti. Zvyčajne máme jedného stáleho a potom viac pomocníkov, ktorí sa menia podľa toho, akú pomoc potrebujeme. Anieli sú tu, aby nám ukázali naše vlastné možnosti. Oni nám dávajú vedieť, že sme neboli zabudnutí, že nie sme sami. Naši anieli spievajú radosťou, keď nás vidia sa cítiť pokojných a šťastných. Ak im to dovolíme, môžeme zosilniť túto radosť. Prečo sú anieli vlastne tu? Anieli sú tu, aby nám pomohli zvýšiť naše vibrácie. V procese nám pomáhajú liečiť naše životy a svet. Stále viac ľudí hlási stretnutie s nebeskými bytosťami. Neexistujú žiadne obmedzenia pre liečivé sily anielov. Každý kontakt a konverzácia s našimi anielmi nás naplní nehou, láskou a údivom zo zistenia, že máme nášho najlepšieho priateľa s nami stále a navždy. Rozprávanie s anielmi je úplne prirodzené, aj keď v priebehu storočí bolo zaryté presvedčenie, že keď nie je možno niečo vidieť alebo sa toho dotknúť, to nie je reálne. Anieli sú tu. Sú s nami. Či v nich veríme, alebo nie. Tak ako anieli vyzerajú? Anieli sú vnímané ako sálavé pulzujúce bytosti. Tak ako anieli vyzerajú? Podľa toho, ako ich potrebujeme vidieť. Niekedy prichádzajú vo forme svetla, a niekedy vo forme človeka, ktorý, cudzinca, ktorý k nám prišiel. Niekedy je to vo forme veci, niekedy vo forme pesničky, niekedy vo forme vône, ktorú cítime. Anieli sú obojpohlavné, majú obe mužské aj ženské vlastnosti, spolu s ich individuálnou charakteristikou.
prichádzajú k nám podľa svojich vlastných podmienok. Objavia sa v spôsobe, ktoré sú veľmi osobné a individuálne. Niekedy prídu v prevlekoch ako zvieratá, niekedy môžu nabrať ľudskú podobu. Ale naozaj sú anieli sú beztvárne vedomie. Rovnako ako my. Tak ako aniel pracuje? Pracujú prostredníctvom našich myšlienok. Snov, hudby, umenia, ale aj písaného slova. Môžu sa tiež spojiť s ľuďmi prostredníctvom kvetov, slnkom, dažďa. Prichádzajú do snov a vízií. Oznamujú ich prítomnosť skrze našich zmyslov, ako je náhly jemný vánok alebo vôňa kvetín. Anieli nikdy nezasiahnu do nášho životného plánu bez nášho súhlasu. O ich pomoc musíme poprosiť, ale je známe, že s radosťou reagujú na naše vyznanie. Ako anieli komunikujú? Prvým krokom v komunikácii je mať v úmysle sa napojiť k vášmu anielikovi. V Biblii je napísané, pristúpte k anielom a oni pristúpia k vám. Druhým krokom je nájsť spôsob, ako je to najvhodnejšie a pre vás osobné. Môžete najprv nájsť spokojné miesto, ďaleko od šialenstva, snáď v prírode, meditovať a modliť sa. Predstavte si aniela vo vašej mysli. Stačí hovoriť s anielmi o svojich problémov, ako by to boli vaši najlepší priatelia. Potom načúvať myšlienkam a pocitom, ktoré prídu. Buďte konkrétni vo svojej žiadosti. Predstavte si oslnivé svetlo okolo problému alebo situácie. Verte a príjmite toto požehnanie. Pozrite na seba očami aniela. Počúvajte šepot vo svojom vlastnom srdci. Anieli môžu poslať správu osobne alebo skúsenosť, aby vám odpovedali, preto buďte pozorní vo vašich denných aktivitách. Požiadajte o ich pomoc pri riešení problému vo vašich snoch. Predtým, než zaspíte, povedzte, som pripravená, aniel, pozývam ťa do môjho sna. Takže na zhrnutí, čo potrebujeme? Požiadať? Veriť. Vidieť, že sa to už stalo a poďakovať. Takže čo môžeme urobiť? Modliť sa za pravdu a dar duchovného liečenia. Dýchať zhlboka, počúvať, prijať to, čo dostanete. Dôverovať odkazom. Takže aké kroky môžete podniknúť? Napíšte svoje otázky a potom napíšte odpovede na vaše otázky, ak si myslíte, že múdrosť prichádza skrze vás. Napríklad, milovaný aniel, aké mám dary? Čo je môjim cieľom? Ako môžem slúžiť? Čo potrebujem vedieť? A teraz napíšte, čo počujete vo svojej mysli a srdcu. Sú to odkazy, ktoré môžeme počuť v našom vlastnom hlase. Odpovede sú väčšinou rýchle a stručné. Ešte nestihneme ani úplne dokončiť otázku a už máme aj odpoveď. Požiadajte vašich anielov o odkaz. Dajte im špecifickú požiadavku. A potom už len pozor. My tiež môžeme byť anielmi. Božia prítomnosť nás tiež využíva. Naše dobro, našu ochotu robiť túto prácu a slúžiť ako ľudský aniel. Vy tiež môžete byť anielom. Byť niekomu inšpiráciou. Len darujte úsmev. Váš smiech, čas, energia, vaše milujúce srdce. Buďte pripravení počuť odkaz. Pocítiť cit. Prijať pomocnú ruku. Kdekoľvek. Môžete byť povolaní k anielským láskavostiam. A budete požehnaní, keď to učiníte. Človek nikdy nevie, aký rozdiel malý skutok môže urobiť v dnešnom živote. Aký rozdiel môže urobiť v niečom živote. Len maličký skutok, ako váš úsmev. Anieli sú vždy pripravení zmeniť naše zaťaženie v živote tým, že nám pomáhajú niesť váhu našich povinností a problémov. Oni len čakajú na našu žiadosť, aby mohli vstúpiť do našich životov. Napríklad, ak chcete pomôcť s vecami ako kariéra, romantika alebo rodičovstvo, jednoducho požiadajte o pomoc a potom ich poďakujte.
Život s anielmi nám umožňuje jednoducho byť človekom, ktorým sme vždy vedeli, že vo vnútri sme. Anielské pripojenie rozširuje naše ľudské schopnosti. Rozširuje našu kapacitu. Ctite svoje vízie. Počas vášho života, pohybu po celom svete, dovolte nech naše vnútorné svetlo žiari pre všetky. Požiadajte o vaše svetlo. Ako vy spolupracujete s anielmi? Čo anieli pre vás znamenajú? Ako ste sa stretli s vašimi anielami? Michálka, chcela by si začať? Je to zvláštne hovoriť o anieloch pre mňa, pretože keď niečo má pre mňa veľký význam v živote, neviem to veľmi dať do slov, ale ľudská o mne vie, že tiež sa venujem liečeniu, štýl, ktorý sa volá Reiki. A tam myslím, že cez Reiki som prvýkrát mala takéto vedomie, keď som poprosila o pomoc, také, že som vedela, že tí anieli sú so mnou a mi pomáhajú. A takisto, keď potrebujem nejakú pomoc, niekedy človek sa rád pozrie do neba a každý má takú tú svoju modlitbu, čo rád v srdiečku nosí. Veľakrát tiež mám také to knowing, to vedomie, že tí anieli tam sú a ma sprevádzajú a hlavne, keď mi je najťažšie. A najviac je to vo forme mojich veľmi dobrých priateľov, ktorých mám pár takých, hlavne tu v USA, ktorých volám my angel friends, moji anieli priatelia. Mm-hmm. Už veľa, veľa rokov. Tak, Rozprávali sme sa, proste rozprávala som aj trošku o guides alebo sprievodcov. Stretla ty si svojich sprievodcov? Ako máš jedného anielika, ktorý je s tebou stále, ako v meditácii našla si? Nikdy som nevedela, kto to bol, ale teraz, ako sa trošku učím viac a čítam viac kníh, tak naozaj myslím, že Archangel vždy pri mne stál a vždy aj som videla to modré svetlo okolo. A teraz, ako viac čítam, aj Doreen Virtue, aj ona to spomína a všetko mi tak do seba zapadá ako z puzzle, vlastne ako taká stavebnica, že aha, tak to bol ten aniel. Alebo mám na stene taký obraz, čo som raz našla na takom jarmoku. A som nevedela, vyzerala tak aniela. Vždy, keď niekto prišiel, mi povedal, oh, you have Archangel Michael. Ja som ani nevedela. Tak myslím, že on je taký jeden z mojich sprievodcov a potom samozrejme ja to volám mojich pár ľudí, čo už nie sú medzi nami. Ako moja babička, to volá môj anielik, lebo vždy cítim, že je blízko, keď potrebujem pomoc. Takže Michaelka a Michael. Michaelka a Michael. Ani sa nečudujem, si po ňom pomenovaná. To je pravda. Ako si hovorila, všetko zapadá ako skladačka jedna do druhého. Je to pravda. Robila si nejaké meditácie, kde by si si chcela priniesť, priblížiť svojich anielov? Robila som pár takých meditácií, kde vás niekto sprevádza počas tej meditácie. Ale vždy to boli pre mňa väčšinou buď farby, alebo som asi od toho veľa očakávala, že bude mať nejaký veľký odkaz pred sebou. Ako to niekedy býva. A zistila som vlastne, že tie najväčšie odkazy som vždy dostala vtedy, keď som ich nečakala a proste som nebola na to taká sústredená, že ten jeden odkaz musím počuť teraz o nejakom anielovi. Ale väčšinou je to vo farbách. Tá modrá, fialová. Ale je to taký pocit. Myslím, že keď človek to cíti vnútri, že ten aniel pri vás stojí, alebo ten aniel vám pomáha, a, ako som hovorila, hlavne pri liečení, alebo aj cez hudbu. To najviac asi cítim, cez hudbu. Perfect, krásne. A vieš, čo modrá znamená však? Prečo je to modré? No trošičku, ty vieš určite o tom viac. Modrá, ktorá ti vraví, že máš viac rozprávať. Je to farba šakry, ktorá je ako v krku, v hrtane. A to znamená rozprávať a učiť. Že keď vidíš okolo seba veľa modrej, to znamená, že máš šíriť svoje vedomosti. Máš to dávať vonku. Máš vyjadrovať to, čo vieš. Krásne.
Takže nádherné. Pani učiteľka, chceme od vás počuť viac. Myslím, že vždy som mala v sebe také, keď som niečo sa nové naučila, alebo niečo ma fascinovalo, tak vždy som to chcela vlastne rozšíriť medzi ľudí. Mm-hmm. Preto asi aj tak veľa dávam veci na Facebook, lebo keď ma niečo fascinuje a chcem, aby aj druhí o tom vedeli. A viem, že vždy si z toho niekto niečo zoberie, čo práve vtedy potreboval počuť, alebo vidieť, alebo niečo sa naučiť, ale nebudem robiť nejaké kázne, lebo všetci sa stále učíme a v tom je tá krása, že keby sme nemali čo, tak by sme asi neboli na tomto svete a neboli tu teraz. Áno. Tak je to fascinujúce a každý sme jeden pre druhého aj učiteľom, aj žiakom. Krásne, nádherne povedané. Ďakujem. Ja som to už viackrát som rozmýšľala, že niektorí ľudia mi, proste bolo mi povedané, že veľa toho dávam na Facebook, alebo že prečo tam nedávam moje vlastné myšlienky, ale tam dávam myšlienky iných. Ale potom strašne veľa ľudí mi proste povedalo, že niekedy im stačí len otvoriť moju stránku a ich energia a vibrácie sa zvýšia len tým, že čítajú tie kladné a láskavé odkazy. Tak ja stále hovorím, že všetko, čo ja tam dávam, ja by som rada povedala, len oni to povedali lepšie. Wow, takže, krásne, tiež povedané. Takže proste, čo tam dávam, nikdy nevieš, kto potrebuje, kto prechádza s akým krížom, kto prechádza cez akú bolesť a niekedy len si prečítať nejaký peknú vetu, ti povznesie tvoju energiu a povznesie náladu a zmení a ukáže iný smer a proste nikdy nevieš, koho môžeš pomôcť len tým jedným obrázkom. No, ako sme aj hovorili, že neexistujú žiadne náhody. Ako v anglickom slove coincidence, mm-hmm. Sme chceli aj Wayne Dyer spomenul, že dve priamky, ktoré coincide, sú vlastne v tom perfektnom pravom uhlu. Všetko do seba perfektne zapadá. A veľakrát som dala niečo na Facebook a som mala potrebu to zdieľať. A nevedela som tiež, že neviem prečo. A toľkokrát som dostala, niekto mi tam napísal. Ani nevieš, ako som to potrebovala počuť. Áno, presne. A presne som vedela, prečo som to tam dala potom, že jak sme tu taký tí, aj my sme takí tí messengers. Áno. Niekedy pre iných, že sme ako keby ten prostredníctvom nás niekto získa nejakú informáciu, ktorú hľadal. Áno. Ale je to pravda, že myslím, že my dve sme v tom podobné, že radi pomáhame ľuďom. Tiež aj ja som od nečka vždy hľadala niečo, že tam niečo je, že čo musím robiť a prečo som tu. A to je tak silný pocit, že sa tomu nedá zastaviť a to ignorovať. Áno. A je to, ja stále hovorím, že keď ja obdarujem, tak pre mňa je to väčší dar ako pre toho iného človeka, lebo mňa to ako naplňa. A keď vidím, že moji klienti a moji pacienti sú šťastní, to ma robí šťastnou tiež. Niekedy vieš len rozžiarené očka dieťaťa, ktorému som práve pomohla, sú nenahraditeľné. Za to nemôže zaplatiť nejaké peniaze. To sa nedá vynahradiť. Že to je proste to pre mňa osobne je to najkrajšie, čo môžem robiť. S tým úsmevom mne vždy v robote hovoria, je tam Rina, je tam tak veľmi zlatúčka. Ona je pôvodne z Dominican Republic. A ona vždy mi hovorí, Michaela, you are always smiling, you always look so happy. No, a kedy tam vidíš večeru, ja sa chodím skoro a ty keď prídeš, že 9.30, tak ja mám 2 hodiny náskok. Ale je to pravda, že to vidím, že keď ja mám taký ten dobrý deň a sa usmievam, tak všetci ostatní, čo stretávam, tiež prvé sa usmejú pred tým, ako niečo povedia. Akože, haj, ako sa máš. Na tom niečo je takéto nákazlivé, ale dobre nákazlivé. To má takú ozvenú a dobrú vibráciu, že to zdvihne tú energiu v celej miestnosti. A sa hovorí, že niektorí ľudia majú takú vysokú, tak sú v takej vysokej vibrácii, že len čo vojú do miestnosti, tak každý prestane rozprávať, alebo proste to cíti a cíti tú dobrotu z toho človeka a tú lásku a
je to proste nádherné a by som bola rada, keby sme väčšina z nás mohli byť v takej tej vibrácii. Dobrý. Michalka, ty si spomínala, že ty máš rada hudbu. Je veľmi známe, že anjeli sú spojení s hudbou, tiež že využívajú hudbu ako odkaz. Máš ty nejaké obľúbené pesničky, alebo stalo sa ti niekedy, že anjeli využili hudbu na to, aby ti dali odkaz? Je to pravda. Ja milujem hudbu veľmi a stále počúvam hudbu aj v aute a milujem napríklad hudbu od Enya alebo Sacred Garden. Tej hudby mi pripomína let anielov alebo komunikáciu anielov. Možno preto, že to nemá nejaké slova, ktorým presne rozumieme. Niekedy Enya spieva po latinsky alebo iba používa svoj zvuk. A takisto Sacred Garden, to je taká dvojica, ktorí väčšinou hrajú instrumenti. Myslím, že sú z Írska alebo niekde z hore z Welsh. Oni majú tiež krásne pesničky a k jednej pesničke, čo sa volá Sona, som napísala texty, ako text piesni. Ja píšem rada texty k piesniam. Wow, tak to som nevedela. Je to pravda a mám veľa, veľa zaujímavých a neviem, ja som vyberáva, s ktorým sa s nimi podelím, ale a rada a hľadám nejakého dobrého hudobníka, ktorý by vedel spievať možno a by to dal do nejakej dobrej pesničky, aj slovenskej, aj anglicky, do pesničiek. To bolo, aby k tomu urobil svoju hudbu, tak to by som bola veľmi, veľmi poctená. A po tejto krásnej pesničke by som chcela poprosiť Evku. Evka, prosím ťa, povedz nám, aké ty máš zážitky s anielmi? A nie ani skúsenosti, lebo to sa nedá povedať, že ty, či máš zážitky, to len môžeš predpokladať, že to boli zážitky. Mm-hmm. To je o tom, že to človek nikdy nevie, či určité veci, ktoré sa ti stali, že či tu sú pod vplyvom ako náhod, alebo či, keďže náhody neexistujú, mm-hmm. čiže či to je pod vplyvom pôsobenia tých anielov, hej? Čiže vlastne o tom to je. Skúsenosti a zážitky, že niečo naozaj existuje, že vlastne nič nie je náhoda a že všetko sa deje, keď vlastne veríš v niečo, že to má byť niečo pozitívne, tak že to sa deje pod vplyvom niekoho, ktorý nad tebou dohľadá alebo drží nejakú ochrannú ruku nad tebou. Takže potom sa nad tým tak začneš zamýšľať, lebo častokrát príde človek do takých situácií, keď si nevie vysvetliť, prečo sa určité veci dejú tak, ako sa dejú. Hej? A hovorí sa, že ľudia niekedy myslia na tie, ako veria v tie zázraky. Možno, že to sú tie také malé zázraky, keď náhodou sa niečo udeje a pozeráš s otvorenými ústami, že ako je možno, že sa niečo také prihodilo. Že to je o tých náhod, že o anieloch sa v poslednom čase veľmi veľa hovorí a môžeme povedať, že sa to slovo skloňuje hlavne v súvislosti so slovičkom pomoc, ktorú tak často potrebujeme v rôznych situáciách nášho života. Že už ako deti sme často počuli od našich rodičov, starých rodičov, rôzne modlitby, ktoré sme vyslovovali pred spaním a ktoré boli smerované k tým anielikom, našim ochrancom. Mnohí z nás si tým vlastne kratučké modlitby pamätáme do. Čo sa týka toho vývoja o tých anielov, to si ty už povedala. Nie, ale vlastne o čo ide, nie? Že aniel je nejaká bytosť, ktorú môžeme nazvať aj prostredníkom medzi Bohom a nami ľuďmi, nie? A vlastne anieli sú také bytosti, ktoré nám pomáhajú. No a že vlastne existuje tých viacero tých autorov s touto tematikou, o tej Doreen Virtue v poslednom čase to vie každý, ale dnes sa dostala do rúk taká kniha od Alexi Krýleovej, ktorá je Nemka, a ktorá ako 33-ročná s prekvapením zistila, že s ňou komunikujú anieli a na ich podnet napísala knihu Rozhovory s anielmi o zmysle života. Zaujali ma v nej mnohé pasáže, napríklad tvrdí, že ľudská duša je vedená viacerými anielmi, nielen jedným, hej, lebo my možno máme niekedy predstavu, že máme len jedného aniela, ale máme ich viacero a že tá ľudská duša je vlastne vedená od narodenia tzv. Slnečným anielom, ktorý vlastne predstavuje jej vyššie ja. Po dohode so slnečným anielom si sama zvolí rodičov i miesto narodenia a rozhodne sa pre nich z určitých dôvodov.
takto si dobrovoľne vyberá vlastne aj spoločnosť, s ktorou sa má žiť a musí sa naučiť dobrovoľne sa jej podriadiť. Ďalej tvrdí, že životom nás prevádza aj nejaký vodiaci anjel po dohode s tým slnečným. To znamená, že v súlade s našim vyšším ja a našou skutočnou vôľou. Vodiaci anjel pozná všetky naše životy, vie, čo hýbe našou dušou, čo si my neuvedomujeme. Vie, čo by pre nás bolo lepšie a našu terajšiu vôľu mierne koriguje. Ak sa nestane, čo si prajeme, máme si všímať, čo sa stane namiesto toho, napríklad nejaké stretnutie alebo rozhovor, ktoré nás k niečomu podnietia. Možno sa neskôr ukáže, že práca, vzťah, byt a tak ďalej, ktoré sme získali namiesto tých predchádzajúcich, sú pre nás o mnoho zmysluplnejšie. Možné je aj to, že teraz ani nejde o nás, ale že náš život je zmysluplným podnetom pre druhých. Ak sa nestane naša vôľa, nestane sa to, čo by bolo lepšie pre nás, ale to, čo je lepšie vlastne pre iných. Možno je to pre nás v súčasnej dobe ťažko priateľné, lebo dnešná doba je zameraná na akože individualitu, kde sa všetko krúti okolo tej individuality a jej dôležitosti. Avšak pre nebo je každý jednotlivec obrovským pokladom, univerzom má v sebe, univerzom sám o sebe. Nenahraditeľným jedinečným umeleckým dielom, zároveň je však aj bratom ostatných ľudí. Ten vodiaci anjel sa pokúša privodiť do nášho života rôzne stretnutia s ľuďmi, spoločenstvami, vecami, miestami, knihami, zážitkami a skúsenosťami. Často sa mu to podarí a vtedy sa nebesa radujú. Radujú sa o to viac, ak si všimneme, že to bolo zariadené zhora, ale najmä vtedy, ak sme im za to vďační. Ide o to naučiť sa vnímať hlas vodiaceho anjela a vypočuť si jeho rady. Nevydarené pokusy anjelov lepšie pochopíme, ak si uvedomíme, že nemôžu obmedziť ani našu slobodnú vôľu, ani slobodnú vôľu druhých. Ak sa niečo nepodarí, potom bude nebo vytvárať nové možnosti. Výhodou anjelov je, že sa nikdy neunavia, ani nezdajú, nikdy nás nenechajú padnúť. Že ani utrpenie na nás nezosiela nebo, iba ho využíva, zariaduje veci tak, aby sme získali také poznanie, aké potrebuje a hľada naša duša. Takýto človek zvyčajne podáva majstrovský výkon, pred ktorým má nebo veľký rešpekt. No a tí vodiaci anjeli sa snažia viesť nás tak, aby sa nám nič neprihodilo, napríklad tak, že odriekneme alebo posunieme nejakú cestu. Hej? Že strážni anjeli, to sú ďalší, tí sa vlastne pokúšajú varovať nás a prebudiť našu pozornosť. Vraj, aj keď sa niečo stane, boli vždy pri nás, ale my sme si ich nevšímali, pretože sme boli zanepráznení napríklad hľukom, nejakou činnosťou, rozhovorom, alebo sme boli omamení alkoholom a podobne. Teda, ak snaha anjelov vyjde na zmar, je to preto, že nie sme zvyknutí venovať im pozornosť. Ja by som aj doložila to, že tam je slobodná vôľa. Oni rešpektujú našu slobodnú vôľu, oni nám môžu priniesť niečo k našemu vedomiu, ale nemôžu nás prinútiť a nie, oni nie sú tu na to, aby vstupovali do nášho života. Áno, áno. My máme slobodnú vôľu, kde oni nám pomáhajú, ale to je na nás, rozhodnutie je na nás, či to urobíme alebo nie. Áno, presne, to je, o tom je ďalšia pasáž tejto knihe, ktorá ma taktiež oslovila a v nej sa píše, že vlastne otec stanovil všetko na presvedčenie, že ľudia nájdu cestu k poznaniu prostredníctvom osobných skúseností a trpezlivo čaká a ponecháva nám slobodu. Podobne ako očakáva návrat svojho syna otec v podobenstve o stratenom synovi. Nebo nám vraj zosiela pomoc v podobe rôznych zážitkov, pri ktorých sme pod účinnou ochranou slnečného anjela a vodiacich anjelov. Ak má niečo výrazne negatívny zmysel, nebeské bytosti sa mu dostatočne pokúsia čo najrychlejšie priradiť aj nejaký svetlý zmysel. Hoci sa to nestane okamžite, nakoniec sa tak predsa len stane, pretože všetko má vždy väčšiu, pretože svetlo má vždy väčšiu silu ako tma. Existujú totiž iba dve možnosti. Buď má niečo svetlý význam okamžite, alebo to získa neskôr. Že temný zážitok podnieti vznik svetlých vedľajších účinkov, liečivých a poučných, ktoré sa stanú dominantné najskôr pre iných,
no neskôr aj pre toho, koho sa bezprostredne dotýkali. Bo život druhých nikdy nie sme schopní posúdiť správne. Ak niekto napríklad vlastní veľký majetok a rozhodne sa použiť ho pre vlastné potešenie, napríklad na cestovanie, vzdelávanie a uspokojovanie pôžitkov akéhokoľvek druhu, je možné, že v predchádzajúcich inkarnáciách veľa vykonal či vytrpel a jeho slnečný aniel považuje za vhodné dopriať mu oddychovú inkarnáciu. To by bolo super, nie? Mnohí z nás, keď niekedy sa cítime v úzky a musíme riešiť rôzne problémy, nie, tak vieš to, proste častokrát možno pozeráme na tých, ktorí sa majú dobre momentálne, že ako im je super, že nemusia takéto problémy riešiť, vieš. Vieš, každý má svoj kríž, každý má svoj kríž, jednoducho. A to, čo my vidíme na vonok, čo sa robí, to nemusí byť, to môže byť len obálka, to je, môže byť len povrch. Takže ja zbožňujem ľudí, ktorí vedia užiť si život. Lebo čím viac ty si šťastná a ty si spokojná a ty si užívaš život, tým viac dopraješ život, takýto život aj iným. Presne, o tom to je. Proste musíš žiť prítomnosť a vytvárať si vlastne každý deň ako ten deň s veľkým deak, alebo ja neviem, ano. Žiť pre tú prítomnosť. Áno. Ja som nedávno som pozerala The Oprah Show a ona rozprávala s muzikantom 50 Cent, čo ja jeho vôbec absolútne, proste jeho tvorbu nesledujem, nemám veľmi rada, ale bola som strašne prekvapená, akým bol milý a úslužný a slušný a rozprávala sa s babkou ako maličký chlapec, že to je úplne iná stránka toho človeka, čo my vidíme a ako na podiu alebo na CD-čkách. A čo ona, oni dvaja, čo sa rozprávali, bola taká veľmi zaujímavá vec, čo ona povedala. Ona povedala, že tí ľudia, čo sú ako celebrity alebo čo sú tak strašne bohatí, môžu byť praví, čistí kamaráti len s ľuďmi, ktorí sú tiež na tomto, na tejto úrovni, ktoré sú určité celebrity alebo čo, lebo ona hovorila, že nie, že nezávidia, ale proste nechcú žiť ich život. Že oni majú svoj život, ktorý žijú a sú spokojní vo svojom živote. Ona hovorila, vtedy môžem byť čistá kamarátka, vážna kamarátka s niekým, kto je na tej istej úrovni ako ja, lebo ten druhý človek nechce žiť, mať môj život, má svoj. Áno, presne. A akože, že nevytvára tam pocit ako závisti, lebo ten druhý má takisto, dajme tomu, že na takej úrovni, ako dajme tomu ten sám, ktorý o tom rozprával. Áno, to áno. To je o tom, že proste každý hráme nejaké tie role v živote. Áno. Každý sme niečím, inú rolu hráme doma, inú rolu hráme v práci, inú rolu hráme medzi priateľmi, vieš, a nie každému sa otvoríš, dajme tomu, hej, že proste sú ľudia, ktorým sa otvoríš a sú ľudia, od ktorých si nechávaš odstup. Ano. Pretože nechceš vyvolávať možno, ja neviem, u tých ľudí nejaký pocit, že sa im vnucuje, alebo že sa im sťažuješ. Vlastne u tých každý má právo na svoje súkromie. A z druhej strany, keď pozeráš na niečí život a si myslíš, o Pane Bože, ja by som chcela byť tou osobou, jak jej sa dobre žije. Ale potom, keď tú osobu spoznáš a zistíš, že možno má väčší kríž na pleciach, ako máš ty. Proste zvonku nikdy nevieš, čo sa robí za tou oponou. Preto ja absolútne, ja nepozerám na životy druhých ľudí. Pretože nie, nikdy nevieš, čo je za tou oponou. Aj keď závidíš tomu človeku, je to negatívne. To, čo ty cítiš, to priťahuješ. Takže keď proste si šťastný pre toho človeka, to priťahuješ k sebe. Presne. Takže a vlastne oni sú také tvoje zrkadla, lebo ty v každom človeku vidíš to, čo ty chceš, hej? Každý sme iný, ale keď máš tendencie niekoho stále porovnávať a niekoho hodnotiť, tak to tiež nie je dobré, lebo vieš, každý sme iný a každý sme svojský a každý sme
ako vám každý hovorí. Vynimočný. Vynimočný, áno, to je správne slovičko. A že každý život má svoj vlastne špecifický význam. Áno. Alebo ho čo najskôr dostane. Hej. Každý má také problémy, na ktoré sa musí naučiť nájsť určité riešenia a pritom objaviť a rozvinúť vlastne vnútorné bohatstvá, čo dokáže. Hej. Uh-huh. Som mala tendencie postaviť ľudí na piedestal. Vieš? Ja som si niekoho našla, ktorého som obdivovala a nevidela som, nechcela som vidieť ich negatívne veci a myslela som si, že ten človek je jednoducho anjel v ľudskej podobe, ktorý chodí po svete. A to tiež nie je dobre. To tiež nie je dobre, lebo potom som sa hlboko sklamala v niektorých ľuďoch. Jednoducho teraz snažím sa ľudí brať ako rovnocenných, hoci aj nie sú. A nikoho nepovyšujem a nikoho neponižujem. No veď vlastne tak to má byť. Uh-huh. Ja som bola, a myslím, že aj som ten typ človeka, ktorý hľadá u druhých hlavne tie kladné stránky. Pretože každý ich máme, hej? Áno. Vieš, a to, čo povie niekto iný na adresu niekoho, ja to nikdy neberiem do úvahy, lebo to je jeho dojem, hej? Áno, presne. V podstate to je jeho zrkadlo, hej, vlastne. Uh-huh. Jeho zrkadlenie, ako on vidí toho človeka. Uh-huh. Ja vždy sa snažím poznať toho človeka sama. Hej. Nedávam na nejaké predsudky a nejaké hodnotenia, pretože inak sa môže javiť ten človek tomu druhému, ako najmä tomu mne. Možno jemu sa neotvorí a mne sa otvorí. Hej, a povie mi, ukáže sa mi takým, aký v skutočnosti je, hej, alebo sa snaží aspoň o to. Takže aj niekedy vidíme to, čo chceme. No, presne, niekedy vidíme to, čo chceme. A čo sa týka tých sklamaní, ja sa snažím aj tie sklamania nejako brať s takým odstupom. Pretože si potom hovorím, že vlastne to je všetko aj o mojom postoji, že do akej miery sa ja dokážem vtiahnuť do toho. Uh-huh. Lebo keď ťa niekto sklame, ono, dajme tomu, ťa to trošku zabolí, ale ty môžeš tomu človeku odpustiť a povedať si, že tak, no, proste je taký, aký je a ty ho nezmeníš, jedine on môže seba samého zmeniť a vlastne život ide ďalej. Takže jednoducho nebrať mnohé veci príliš vážne, lebo potom ten človek, ktorý sa sklame, tak vlastne tým trpí. No a možno hovorí sa, že určité situácie sa opakujú dokola, dovtedy, kým vlastne sa nenaučíš tomu, čomu sa máš naučiť. Hej? Čiže aj o tých sklamaniach. Vlastne máš sa naučiť si nechávať od ľudí nejakých odstup od ich reakcií, pretože nikdy nevieš, čo oni majú za sebou, prečo reagujú tak, ako reagujú. Ty sa môžeš na to dívať z odstupu a povedať si, no tak mňa sa to dotknúť nemôže, ja sa nenechám vtiahnuť do nejakej drámy predsa. Lebo keď si to uvedomíš, to, že som sa sklamala, to bol prakticky moje pocity, čo ja som mala k tej osobe. To nebola chyba ani nič tej osoby. To boli moje pocity, ktoré ja som mala k tej osobe. Nemáme moralizovať, pretože na to nemáme právo, lebo každý je iný. Každý má za sebou nejaký iný príbeh. Toto sa o tom tiež píše v tej knihe, že vlastne sa máme dívať na všetko to, čo sa stalo, na tie naše skúsenosti, tak sa máme dívať očami geológa, ktorý skúma štruktúru kameňa. Určíme pri tom, o aký kameň ide a povieme len, aha, nie. Vlastne aj pri tom hľadaní toho zmyslu života, ten zmysel života nesúvisí s obviňovaním seba a ani iných, pretože obviňovanie iných nikdy nikam nevedie. Nevedie k pochopeniu a ani k ľútosti. Neposilní nás, neprinesie nám ani nejaké zmúdrenie, ani iných nepolepší, pretože je samo neplodné. Tí druhí sú vlastne takí, akí sú a nebudú sa možno cítiť ani viny, že nám ublížili, pretože oni si to ani možno neuvedomujú. No a vlastne komunikácia s nimi nám môže priniesť nejaký úžitok a to iba vtedy, ak si oni sami nejako uvedomia, že chcú sa s nami zmieriť a že nechcú sa, vieš, ako s nami nejako hnevať, takže vtedy má to nejaký takýto význam. Ale vieš, každý vlastne sme iný a fakt mnohí ľudia možno si ani neuvedomia, že
že ti ublížili, pretože sú takí, akí sú. Áno, presne. To je pravda. Mm-hmm. To je pravda. Presne. Mm-hmm. No a vlastne to je o tom, že sa máme vyvarovať toho negativizmu, toho, máme sa vyvarovať tomu negatívnemu pohľadu na život, ktorý nám uštedroval nejaké tie rany. No a vlastne vykresal z nás to, čím sme, alebo čím sa sme sa stali. Áno. To som rozprávala aj v rozhovore s Anitou Morjani, keď sme sa o tom rozprávali tiež, že všetky tie negatívne veci, čo sa v našom živote stalo, nás naučili. To bola lekcia pre nás, ako teraz pomôcť iným. Keby som nebola prežila to, čo by som prežila, nebola by som schopná teraz pochopiť a pomôcť iným. Lebo sú niektoré veci, ktoré jednoducho mi môj pacient alebo môj klient nemusí ani povedať, ja to chápem. Cez moju vlastnú bolesť, cez moju vlastnú experience, ja rozumiem, že mi to nemusí vysvetľovať, ja viem presne okamžite, ako pomôcť a kam ísť pre tú pomoc. Áno, a vieš sa vcítiť, vlastne to je tá empatia, vieš sa vcítiť do jeho situácie, lebo si to prežila, dajme tomu, na tej vlastnej koži. Mhm. No, hovorí sa, že vlastne tým negatívnym skúsenostiam sa máme poďakovať, lebo vlastne sme sa niečomu možno naučili počas tej negatívnej skúsenosti, ako si spomínala. Ty si počula môj rozhovor s Anitou. Áno, počúvala som. Ty si možno počula, aké puto, aké connection my sme hneď mali s Anitou. Možno druhí ľudia to nezistili, ale my sme sa nikdy nestretli. Ona mňa pozná už dlhšie, ale len proste z Facebooku, z rozprávania. My sme začali rozprávať a my sme okamžite boli na tej istej frekvencii, na tom istom level, len preto, že sme mali rovnaké skúsenosti. Podobné skúsenosti, nerovnaké. Takže pevne verím, že naši anieli nechcú, aby sme prechádzali cez bolestivé skúsenosti. Ale na druhej strane niekedy, pretože my sme takí tvrdohlaví a my im nedovolíme, aby nám pomohli tou dobrou cestou alebo tou láskavou cestou. Niekedy oni prinesú do nášho života takéto bolestivé skúsenosti, lebo oni nemajú inakší spôsob, ako nás priniesť tú lekciu do nášho života. Ako nás prebudiť, obrazne povedané, presne o tom. Takže podľa mňa je to, keď budeme žiadať o pomoc tých anielov a budeme vďační za tie kladné, ale aj za tie negatívne. Viac tých kladných skúseností príde, keď nebudeme tak tvrdohlaví a egoistickí, ako zvyčajne my sme. O tom to je, keď sa niečoho bojíš, tak si to aj pritiahneš, čoho sa bojíš. A keď to necháš tak, že veď všetko je dobré v úvodzovkách, tak naozaj všetko sa vlastne pohne tým správnym smerom. Máš pocit, že takto to malo byť potom. Hovorí sa, že strach je ako modlitba, aby sa to stalo. Presne o tom to je, aj keď náhodou ideme za niečím. Nemáme hovoriť, že čo nechceme, ale máme hovoriť, čo chceme. Mm. Pretože to, čo nechceš, to si pritiahneš. Čiže lepšie je formulovať potom tú žiadosť vlastne, čo chceme, ale nie, čo nechceme. Áno, lebo universe, ten vesmír nepozná negatívum. Presne. Keď chceš povedať, že nechcem byť chorá, ona počuje chorá. Presne. Takže radšej hovoriť, chceme byť zdraví. Alebo sme zdraví. Už alebo ako sme to zdraví v tom prítomnom čase, v tom prezente. Tak tu je taká pekná pasáž tiež v tej knihe, že budete stretávať takých ľudí, aké svetlo na nich vrhnete. Ak si ich predstavíte ako nepríjemných, budú sa ku vám tak správať a potvrdia vaše očakávania. Vaša budúcnosť bude naozaj horšia, než by bola ináč. Ak ju však ožiarite pekným, jasným svetlom, posilnite v nej všetko pekné. V ľuďoch i veciach môžete milovať krásu. Tak posilnite všetko pekné a kráse umožnite rozvinúť sa. Najskôr sa vám to podarí, ak sa vašim postojom stane presvedčenie. Všetko, čo prichádza, je hodné zbožnej úcty, pretože vy ste kováčmi svojho šťastia. Čiže to je všetko o tvojom postoji, ako sa chováš a čo očakávaš od tých ľudí. Keď ti niekto povie,
na nejakú osobu, že tá je taká, taká je čarodejnica a len ubližuje ľuďom, tak ju budeš vidieť a budeš sa báť a vlastne si to pritiahneš. Tiež stále praktizujem law of attraction, ako vlastne ten zákon priťažlivosti. Ja tomu veľmi verím tiež. Áno, áno, určite. Ja som tým človeka, ktorý sa nevie hádať, napríklad. Keď je nikto sa na mňa vykričí, ja si poviem, že ja sa nebudem s tým človekom hádať. Prečo? Ja nechcem, aby mi stúpol adrenalín, pretože tým si budem škodiť sama sebe. Ja radšej ustúpim, poviem si, nech sa on ukludní a potom sa dá diskutovať aj na inej rovine. To vyžaduje toľko veľa energie. Presne. Tiež, ja sa tak unavená, ja to tak nerada hádam. No ale niekedy zase si treba človek ten svoj názor, a inak, keď to nejde. Ale no, máš áno. Pravdu. Je to... Ale áno, ale vždy ten svoj názor môžeš povedať s kľudom, keď on už bude, dajme tomu, ukludnený. Väčšinou ja sa snažím to využívať tiež a proste ja, jak hovoríš, aj hoci dostaneš niekedy aj e-mail nejaký, alebo čo, neodpovedať hneď, nechať to tak. A ukludniť sa. Aj proste oni to vycítia aj našu energiu. Ja stále hovorím, že ja cítim pred tým, ako počujem. A niekedy, to som zase idem do rozhovoru s Anitou, Anita Morjani. Keď sme rozprávali, ja som jej tiež povedala, že niekedy niekto môže byť sladký ako med ku mne. A ja dám krok dozadu a ustúpim. Proste nechcem s tým človekom mať nič. A niekedy na mňa niekto, jak ty si hovorila, zjape. Alebo je výslovne sprostý a ja k tomu človeku pristúpim a objímem ho a poviem, všetko bude v poriadku, lebo ja cítim, čo je za tým. Áno, presne. Cítim ten pocit, môže to byť ohromná bolesť, o ktorom ano. My absolútne nič nevieme, že tá negativita nie je adresovaná k nám, ale je to jeho spôsob alebo jej spôsob, ako sa vyrovnáva so svojou vlastnou bolesťou. Takže to nemá nič spoločné, keď niekto sa na nás vykričí, nemá nič spoločné s nami. Áno, ale na druhej strane tiež proste ja nie som zástancom toho, že by som nechala, že by proste ma niekto zneužíval alebo že by nie som stále ustupovala. Nie, alebo... nie je to. V žiadnom prípade, len ty tomu človeku musíš dať najavo, to, že nesúhlasí s ním, ale musíš mu to dať najavo, keď bude kľudný, nebudeš na ňo zjapať, ty mu povieš svoj názor s tým, že samozrejme nebolo to správne, čo vieš, ako formou s tebou diskutoval, ale že musíš mu aj vedieť povedať, že si myslíš, že dá sa to povedať aj ináč a veci sa dajú prediskutovať iným spôsobom, a nie takto. Áno, ale to zase závisí, proste musíme vyskúšať, zistiť, kto ten človek je, lebo na každého pracuje niečo iné. Presne. Ja napríklad, ja som proste poznala človeka, že on v zúrivosti, keď niečo sa mu nepodarilo, či to bola moja vina, alebo to nebola moja vina, alebo čo sa stalo, on sa vykričal sa na mňa a tým pádom on sa ukľudnil. A ja keď som počkala, dokedy on bol kľudný, keď som k nemu prišla, on už na to úplne zabudol. Proste pre ňoho to nebola vec, on sa na mňa pozeral, aký som mala rohy na hlave, že o čom to vlastne rozprávam. On to jednoducho takým spôsobom, že on to si vymazal zo svojej pamäti. On už sa nepamätal, že to spravil, potom na mňa pozeral a hovoril, on, ja som také nič nepovedal, ty si len namýšľaš. No. A ja som sa chcela ešte ukázať. Sme s Michálkou rozprávali aj, ak tí anielikovia, anielici ovplyvňujú nás hudbou. Máš ty nejaké zážitky s hudbou? Mám jednu známu kamarátku, ktorá je výtvarnička a dokonca maluje na hudbab, na obrazy. Má dceru, ktorá je tiež veľmi umelecky nadaná. Je veľmi všestranná, študuje herectvo a zároveň spieva, hrá na cymbale, hrá na klavíri, proste je úžasná dievča. A ona mi stále hovorí, tá teda mamka toho dievčaťa, že už tá moja dcera vlastne raz vyslovila takúto vetu, že kto spieva, modlí sa dvakrát. Pretože tam sú tie vibrácie asi na takej úrovni, že aj to nebo, ako sa hovorí, spieva. Hej? Vlastne tá hudba, lebo anieli prichádzajú nielen vtedy, keď my potrebujeme pomoc, ale prichádzajú aj vtedy, keď sme šťastní. A vlastne ten spev tiež je určitá vibrácia, ktorá sa tým anielom páči. A vtedy sú tiež okolo teba. Preto sa hovorí niekedy, nie, že spieva ako aniel. Napríklad aj to dievčatko niečo vyhralo, ako sa volá?
Ona je z Pensylvánie. Jackie Evanko. Áno, ona nádherný spieva ako taký malý anielik. To priťahuje podľa mňa ten spev, vieš, taký anielský spev tých anielov. Určite sa v tom momente nachádzajú okolo toho človeka, ktorý prostredníctvom tej hudby vlastne s nimi komunikuje. Pretože určite sa oni tešia, keď niekto tak nádherne spieva a rozdáva radosť okolo seba. Ano. Tam hovorila aj o tom, nie, že vlastne ako môžeme komunikovať s anielmi, tak jedna z možností je, po prvé môže byť tá modlitba, po druhé môže byť tá meditácia, po tretie môže byť recitovanie mantier, keď opakuješ niečo niekoľkokrát za sebou, to je tá mantra, ono má tú určitú vibráciu a hlavne sú mantry, ktoré sa rimujú, tak to tiež má nejakú vibráciu a skôr si takýmto spôsobom vlastne privoláš tých anielov, pretože oni to cítia, tú vibráciu. Takže vlastne tie mantry sú na nejakej takej vibračnej úrovni, ktoré vlastne priťahujú tých anielov. Tie rímy, ktoré sú v nich, že vlastne vibrujú svojím spôsobom, majú takú vyššiu vibráciu. Uh-huh. Je to také zaujímavé, že to priťahuje, ako privolávaš si ten typ energie. Ty si sama sebe hovoríš stále a stále a stále to k sebe priťahuješ. To musíš proste k tomu aj veriť. Mantry sú výborné, to robia výborne, ale keď si ich hovoríš, tak hovor tak, aby si tomu aj mohla veriť. Precítiť. Áno, To je dôležité, pretože tá emócia je dôležitá aj pri modlení. Ano. Je to dôležitá. Tá emócia, lebo keď niečo len tak odverklikuješ, nekladeš tomu žiaden význam, len memoruješ vlastne, tak ja si myslím, že to je o ničom. Ty vlastne, preto ľudia, ktorí, dajme tomu, niekedy, keď sa cítia nešťastní, tak emóciami prosia o tú pomoc, pretože sú vnútorne v takom rozpoložení, že naozaj tú pomoc potrebujú a vtedy myslím, že aj vyslyšanie tej pomoci je také rýchlejšie, pretože je to na inej emocionálnej úrovni. Áno, ale na druhej strane musíš byť veľmi pozorná na to, aká je to emócia. Áno. Keď sa modlíš a rozprávaš sa s Bohom a hovoríš, že proste je mi veľmi ťažko a potrebujem peniaze a prosím ťa, pomôž mi, lebo som chudobná a chcem niečo, tak tvoje emócie sú smutok, žiaľ, nedostatok. Áno, áno. Keď sa modlíš a proste to bude vyslyšané, to bude počuté. Smútok, žiaľ, a to dostaneš. To sa k tomu, to žiadaš. Ale keď sa modlíš s tým, ďakujem ti, Bože, že mám strechu nad hlavou, že elektrika mi funguje a voda tečie a mohla som sa čo najesť. Ďakujem ti veľmi pekne za to, čo mám. A chcela, prosím ťa, pridaj mi niečo, prines mi niečo lepšie, čo mám teraz. Vďaka. To je vďačnosť. A to dostaneš naspäť. Takže modlíme sa, ale dávame pozor, čo vlastne žiadame. Formulovať. Áno, tie slova, ktoré dávame, napríklad moja veľmi obľúbená modlitba je Otče náš. Počuj si to, nech ti to niekto iný prečíta, alebo pozri sa na tie slova a predsi tie slova tej modlitby. To je krásna, to je nádherná, nádherná modlitba. A všimni si, keď si niekde s veľmi nábožným človekom, ako to len odrecituje. Nedáva do toho žiadnu vďačnosť, nedá do toho žiadny cit. To sú len prázdne slova, ktoré idú von z ich úst. Nič viac. A práve, že ten človek, ktorý sa niekedy nemodlí, že sa modlí len raz za rok, ale sa pomodlí tú modlitbu s tým pocitom, s tou vďačnosťou, dostane stokrát viac, ako ten, ktorý to len odrecituje z povinnosti. Lebo to nemá žiadnu cenu. Ja som inak raz brala jednu triedu, to sa volalo Kriya Yoga. Mm-hmm. A vtedy som sa dozvedela o tých 7 chakras, tie 7 energií, čo máme počas chrbtice a hore. A tá naša učiteľka jogy to veľmi pekne povedala cez Otče náš. Ona hovorila, že viete tú modlitbu Otče náš, že keď sa započúvate do tej modlitby, že to vlastne ide cez tých 7 čakry. Tak to som si to vôbec ani neuvedomila.
som zabudla presne, ale Otče náš, ktorý si na nebesiach. A vlastne ona ide cez tých 7 bodov, cez tú modlitbu. A teda odtedy tak inak modlím ten Otče náš, lebo to precítim cez tých 7 čakry vlastne celé čakry. Wow! Yep. Tak toto som si vôbec, absolútne vôbec neuvedomila. Je to veľmi, veľmi powerful. To je moja najobľúbenejšia modlitba. A jak ste hovorili o tých mantrách, tak sa hovorí, že tá mantra mantier je Om Mani Padme Hum, to je buddhistická mantra, sa to hovorí, že to je mantra Dalai Lamy. Ono sa to nedá vraj preložiť, ale keď sa hovorí, že keď neviete, ktorú mantru narýchlo povedať, keď sa chcete niečo modliť, tak toto vraj má najväčšie vibrácie. Milá Evka a Michalka, my sme schopné rozprávať aj 3 dní v kuse. Na dnes sme ale vyčerpali náš vysielací čas. Zo srdca vám ďakujem za to, kto ste, za vaše nádherné priateľstvo. Je to naozaj moja pocta mať takých nádherných ľudí v mojom živote. Ďakujem vám za váš čas a nádhernú energiu. Dovidenia, Evka. Dovidenia, Ľudka. Som rada, že sme sa tu takto porozprávali. Možno niektoré moje prehovory alebo repliky zneli ako z knihy, ale naozaj som mala pred sebou tú knihu, ktorú som citovala, takže dúfam, že to nevyznelo nudne. No a na budúce možno toho môžeme povedať niečo viac. Bude to viac také spontánnejšie. Takže som rada, že sme sa mohli to takto porozprávať a dúfam, že sa všetkým poslucháčom príjemne počúvalo a niečo si z toho aj odniesli. Tak ďakujem aj ja. Áno, samozrejme. Samozrejme, ty si taká kniha, otvorená kniha, plná múdrosti, sama o sebe. Tak ďakujem ti veľmi pekne. Zatiaľ dovidenia. Michaelka, ďakujem ti veľmi krásne za tú nádhernú energiu a za tvoje znalosti. Tak dovidenia, Michaelka. Ľudka, ďakujem, že som mohla byť tiež časťou tejto show a chcela by som všetkým poslucháčom pripomenúť, že nebojte sa snívať a rozprestrieť krídla ako tí anieli a nikdy nie ste sami, aj keď ste nikdy neskúsili hovoriť s anielom. Skúste si požiadať, skúste veriť, život pôjde ľahšie. Život je naozaj krásny. Ďakujem. Dobrú noc. Krásne povedané. Ďakujem, Evka, ďakujem, Michalka. Ďakujem poslucháčom Rádia Slovakia USA. Ďakujem, že ste verní mojej relácii Lucia Mitro RSU. Prajem vám nádherný deň, nádherný večer, nádherné ráno, podľa toho, kde ste. A ako Michalka povedala, rozprávajte sa s vašimi najlepšími kamarátmi, ktoré sú stále pri vás, vaši anjeli.